Náplňou úvodnej časti pravidelného piatkového bloku bude úryvok z festivalu Tancuj, tancuj. Dobrý večer, Vojvodina bude predovšetkým znamením veľkonočných sviatkov. Prinášame reportáž z udalostí venovaným najradostnejšiemu kresťanskému sviatku z Petrovca, Kulpína a Vojlovice. Kisáčania príležitosne oslávili 40. narodeniny vojvodinskej gitariády a navštívili sme aj výstavu akademického maliara Pavla Čániho v Celi. V druhej časti piatkového bloku pozornosť venujeme kunštmajstrom. Vizuálne umenie divákom približí výtvarníčka Andrea Merníková, pozornosť venujeme literárnemu kritiku Samuelovi Boldockému, odmenenému cenou Ondreja Štefánka a divadelným témam. Budeme hovoriť o tom, aké miesto má klasika v repertoári kamenného divadla a predstavíme účastníkov tohto ročnej didy. V duhovke vás zavedieme do sveta umenia, kde vám predstavíme členov Združenia Petrovských výtvarných umelcov. O činnosti združenia sa zmieni predsedníčka a o tvorbe Daniela Kopčoka, Jána Miškovica či Samuela Legíňa sa zmienia výtvarní kritici. V aprílovej agrosfére ústrednou témou bude jarná sejba. Nebudú chýbať ani aktuality z dobytkárstva a ovocinárstva. Obsahy našich vysielaní sú vám k dispozícii aj na webovej stránke televízie Nový Sad. Na webovej stránke www.rtv.rs kliknite na políčko odloženú gledanie a vyhľadajte si svoje obľúbené vysielanie.